Vás vítam u tohoto nového videjka. Dneska si zahádáme Leon Topy, alebo jak sa to volá. No tuto. Takže dneska si to zahráme. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A my môžeme ísť na hru. Takže no. Áno. Vidíte, aké je to krásne. Ja sa pokakám. No. Ja sa pokakám. Takže sme tu, takže nečudujte sa, prečo sa tak divno volám. Takže idem si spavnúť mojeho kde to je? Haló? Kde to je? Nic nemohli vymazať. Kde to je? Takže kde má? Kde? Toto bude trošku chvíľku trvať. Dnes som sa rozhodol, že sa na to vykašlem a dám si taký... No tuto je, čo sa hľadá Mustang. Že nech si daného typka tam vnútri. Musíme padať to. Mustang, áno. To som chcel. To som celú dobu chcel nájsť. Kam ideme, ktoré najvyššie. Skúsime stať toto. Prisahám, že to tu moc nepoznám. Skúsime tu. Tuto je pekné. Áno. Aký dom máme? Jo. Čo to je prémiový? Ne. Ne? Tak aké dáme? Takoj. Ľudia, tomu to nechápem, malo. Tu chcem, áno. Tak aké dáme, ale? Tamto. To je zase prémiový, tak všetky, ktoré sa mi tu páčia, sú prémiové. Tak sa mi ešte páči, čo za domy. Tak dáva ľudia. Som sa rozhodol, že dám si tamto. Zamknutie. Takže je pekný, to musíte uznať. A nedá sa tu zmeniť aspoň farba toho domu. Farbu inú.
není farba? Hej. Nechcem farbu inú. Tak musíme mať črty, aj to je pekný. Takže domek máme. A počkajte ľudia, prestávka, lebo sa idem napiť. Pokiaľ ľudia už som sa napil, takže ideme do autička. Neviem, ako to odpijem. Musíme to otočiť. Takže musíme mať ten zvuk. Počkajte ľudia. Toto, čo som to chcel? Ide si dať čokoládu. Ok, ľudia, tu vidíte, že má čokoládu. Áno, tento zvuk sme chceli počuť. Ideme. Záujem. Ja to mám zapaukovať. Bambucu tam. Ok, ľudia, takže ideme si spavnúť loď. Aha, ja sa zabudol, že tu musíme viac tohoto brehu. Ne, ale chceme. Ideme loď. Tu je to problém, že ja tam neviem nastúpiť. A viem. Takže ideme na loď. What? Počkajte, čo sa stalo tam? Tu nechce byť. Sa tu zabugoval, pomoc. Jak sa mal dostať preč? Aj. Takže ideme na posádku. Prečo mi všetci posielajú? Veď si tu ani na drahú dovolenku nemôžem zajsť. A keby ste sa ma pýtali, že ak sa toto video volá, tak sa volá Drahá dovolenka. Ja tu driftujem. Nechcem driftovať.
Ok, ľudia, toto bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like a odber. A čus.